strašnom anielovi a teraz máte jedinečnú príležitosť ho vidieť naživo. Netoč ma, Jenny. Ja nie som hviezda. Klame je naša najväčšia hviezda. Prajem vám dobrú noc. A hlavne tebe, kapitán Leo, lebo si najlepší na svete. A chcela by som pogratulovať ešte dievčatám z mojej tanečnej skupiny. Ste super. Toto je môj tanečný partner. Volám ho Drak. To som aj v čínskom horoskope. Ach, dodáva mi silu. Takú silu, že sa k vám možno pripojím vo finále. Naše pohľady, pohľadom ťa pohľadím, mám to celkom rád. Pohľady, to sú tie naše pohľady. Možno nie som zabudnutá, ani stratená v priestore. Možno som presne tam, kde mám byť a deje sa mi najkrajšia vec v živote. A keď ma nespáli, koľko som nespal dní, a keď ťa netrápi, koľko som prespal chvíľ, dymom sa zálí, keď sa mi viac už nechce stáť. Tak je zabalený s mojimi pocitmi, po chvíli pocítiš ten chladný pocit mi v izbe zatvorený, to správne snažíme sa nájsť.